Krásny jesenný deň želám všetkým vám, milí diváci televízie Hronka, ktorí ste verní našej relácii o kultúre, javiskové debatenie. Dnes navštívime činohru z Volenského divadla, pretože práve tam pribudne do programu jedna štúdiová novinka. Aká, to sa dozviete, ak nás budete sledovať aj v dnešnej relácii. Skúške čajky v Moskovskom akademickom umeleckom divadle. Ja som sa zoznámil so svojou budúcou ženou, herčkou Olgou Leonardovnou Klimperovou. Kde ste? Močíte tak zarite, že si pomaly namýšľame, že ste na nás zabudli. A kde si na Kaukaze sa vydali? Bez obáv, bez triašky, ba práve naopak. S ľahkosťou v srdci. Každý deň skúšame u Jala. Skúšky trvajú do štvrtej, niekedy aj dlhšie, o pol siedmej som zase v divadle. Kedy sa zase uvidíme? Veru tak, herečka moja, vám umelcov sa už mali obyčajný priemerný úspech. Žiadajú sa vám tresky, plesky, dynamit. Ste už načisto rozmaznaní a ohúrení od neustálých rozhovorov o úspechoch a viac menej plných pokladniciach. Tieto narkotika vás už načisto otrávili. Po 2-3 roky sa nebudete hodiť vôbec na nič. Raz a navždy, nestarajte sa toľko o úspechy a neúspechy. Vašou povinnosťou je pracovať deň čo deň. V tichosti pripravená na prípadné chyby a neúspechy. Čo to má znamenať? Dúfam, že to bol iba žart. Nikam nechodím. Nikoho sa mi nežiada vidieť. Vlastne to sú listy, takže sú to listy hrané, takže tam si môžem dovoliť sa nie až tak úplne približiť tomu Čechovovi, lebo aj výzor nezodpovedá Antonovi Pavlovičovi, lebo samozrejme má bratu a tak. Je to, tie listy sú veľmi, veľmi zaujímavé. V tomto krásne, že oni si písali takmer každý deň. Tá jeho manželka Kniperová žila v Moskve, tam hrala a on v Jalte. A to je úžasná vec, že ako láska spojila, už v zrelšom veku sa zobrali a že tá láska fungovala, že každý deň si písali. To, ja sa priznám, ja by som bol lenivý, ja by som, môže byť láska, aká chce, ale zase každý deň ja by som písal. No ale on to zase, to bola jeho práca písať, keď lebo písal hry, takže tým pádom mal to v ruke nejako, že to písal. Mám rád okolo seba pohyb a tu ho niet. Slovom cítim sa ako presadený strom, o ktorom sa nevie, či sa príjme, alebo pomaly vyschne. Veľmi taký svojrázny, taký ale múdry. A dočítal som sa o ňom, že mal strašne rád hostí. On bol veľmi pohostinný, mal rád okolo seba ľudí. Takže si pozýval si do svojho sídla, si pozýval ľudí. A mal tam vždycky spústu ľudí. A bol to veľmi múdry človek a veľmi múdry spisovateľ, že on to, čo napísal, on totiž to vedel, čo píše a pre koho píše. Takže v tom je to veľmi zaujímavá hra, aj čo sa týka divadelníkov. To tam človek dozvie, že dokonca tam dáva návod tej svojej manželke, ako má hrať tú a tú scénu a tak. Takže je to tak, aj také poučné. Už som už dokončil a odoslal. Obecenstvo a herci milujú tvoju. Všetko v poriadku. Keď sa do niečoho zahryzol, tak to aj dokončil. Ja takú vlastnosť nemám, ja niekedy začnem a potom sa to nejako rozplynie a to zapadne prachom. Je to na škodu a ja si myslím, že taký každý by mal byť taký úžernatý a pracovitý, že čo začne, aby sa tá vec aj dokončila. A on to dokončil. Aj v staršom veku by
tá láska mala fungovať, mala existovať. Samozrejme, že už tu už je na iných základoch tá láska stavaná, ale tá láska by mala fungovať. Kurdi šopa, každý deň si písali, no a čo si tak písali? Už to je, ako z tej stránky by to mohlo byť zaujímavé, čo asi píšu. A za druhé stránke som hovoril, že je to aj náučné. Tam aj divák sa dozvie, že ako sa niektoré veci, ako vysvetľuje on kolegom, hercom a hlavne tej svojej manželke, že ako sa má hrať. A dokonca je tam poučené aj také, ale to vlastne to nebudem hovoriť. Tie fotografie sú krásne, naozaj veľmi krásne. A najmä tá, čo na nej sedíte, taká smutná. Sú tu, je to korešpondencia medzi Olgou Knipperovou, herečkou Moskovského divadla, a Antonom Pavlovičom Čechovom, dramatikom a spisovateľom. A vyzerá to trošičku tak honosne, ale tie listy sú v podstate veľmi obyčajné, pretože medzi nimi sa zrodil taký veľký vzťah, ktorý bol pomerne dramatický z mnohých ako dôvodov, a hlavne teda preto, lebo Čechov pomaly zomiera na tuberkulózu a ich vzťah sa v podstate rodí, je to taký paradox. A v tomto kontrapunkte vlastne sú písané tieto listy, a v tom sú istým spôsobom pôvabné a veľmi silné. Pôvodom sú to originál listy, ktoré sú len skoncipované do nejakého dramatického tvaru. Ak by si mohol ešte trošku bližšie načrtnúť možno, že deje a obsah predstavenia, tak čo sa v rámci tejto hry dozvieme? No, má niekoľko rovín, teda ten osobný, že sa tam rodí láska a vzťah, a tak nejako hĺbšie a hĺbšie Čechov a Knipperová chápu ten svoj vzťah, a na druhej strane sa rodí vlastne celá veľká etapa Moskovského umeleckého divadla, ktorá není len etapou ruského divadla, ale svetového divadla. Rodia sa vlastne veľké Čechovové hry. On vlastne tesne pred tým, ako zomrie, tak tesne, no tak v tej etape píše Višňový sad a všetky tie veľké diela, kde Olga Knipperová mu pomáha, alebo ho inšpiruje, motivuje, alebo dáva mu správy z Moskvy tým, že musel byť Čechov na Jalte kvôli počasiu a kvôli teda svojej chorobe. A túto vlastne ako keby dislokáciu riešia v všetkých tých listoch, že on nemôže ísť do Moskvy, ona nemôže opustiť divadlo. Charakterizuje to taká veta Čechovova, ktorá hovorí, že za všetkým je na vine vlastne bacil tuberkulózy a bacil umenia. Hej? Takže toto všetko sa tam nejako deje a je to veľmi teda dramatické. Deje sa to na začiatku 20. storočia. A hovorím, má to teda takéto roviny osobné, ale aj ako keby ten kultúrny kontext veľmi silný, kedy sa rodí svetová dráma. V podstate tie Čechové hry už vlastne nezmiznú zo Zlatého fondu svetovej drámy. V mojej duši je zmetok. Zmetok, z ktorého by som chcela vyjsť čestne. Ako len pretrpím. Malo by byť cítiť aj pre takého diváka, ktorý vlastne nepozná históriu, že teda to je herečka. Ona bola veľká umelkyňa, no bola to vlastne prvá herečka, kde Čechov písal pre ňu hry, bola to vlastne jeho múza. No ale samozrejme bola to žena. Nájsť tam takú blízkosť medzi ženou a herečkou, aby teda postava bola zaujímavá aj nielen ako herečka, ale ako aj človek, ako žena. A nevedela sa vlastne rozhodnúť, pretože keby za ním odišla, tak by už herečkou nebola. No a to je tak na zváženie, že kto ju ako pochopí. Hru si skúšala so svojím manželom, pánom Šafárikom. Nie je to pravdepodobne poprvýkrát, čo spolu hráte pár, tak prezradám, že aké to je, aké sú výhody, prípadne nevýhody spoločného skúšania a potom hrania. Tak kolega pán Šafárik je vynikajúci kolega, skúša sa s ním výborne. No, s manželom sa skúša, veď ty vieš, ako sa skúša s manželkou. Ale tak áno, dá sa, však za tých 40 rokov nemali spolu niekoľko hier, ale samozrejme, to je presne to, že v divadle ste partneri, kolegovia, ale keď odídete z divadla, tak ste manželia a musíte riešiť úplne domáce veci, čo budeme variť, ako deti. No a tak občas sa prenesie do toho súkromného divadla,
to divadlo a najlepšie je na tom, keď si sadneme niekde do reštaurácie a začneme sa baviť o divadle. To potom sa tak musíme spamätať, aby si ľudia nemysleli, že sa vadíme, pretože môj manžel má veľké gestá a tak si oponujeme, každý má iný názor, takže aby sme nepôsobili, že sa vadíme. Hra je venovaná tvojmu životnému jubileu. Čo by si priala do ďalších rokov života? Tak zdravie. Zdravie, určite zdravie. Zdravie pre mojich blízkych, pre moju rodinu. Aby sme mohli spolu ešte tráviť veľa pekných chvíľ. Tento ľúbezný pár stvárňuje naozajstný manželský pár. Tak aké bolo toto manželské skúšobné obdobie? Veľmi príjemné, lebo ja som v podstate ako keby som to robil s nejakými rodinnými príslušníkmi, čo je výhoda pre ten kľud. Niekedy nevýhoda, že človek vlastne len si tak je v tej príjemnej atmosfére, ale snažili sme sa teda si dávať aj také latky, aby sme sa tak ťahali ďalej. No, je to dosť rozpohybovaná inscenácia na to, že 100 listy tak stále sú v nejakej akcii a pohybe, nabehajú dosť napriek tomu, že teda sa tie listy majú iba písať, ale pre divadlo je nevýhodné, keby herec vlastne len v priestore a číta tie listy, to by vôbec ako keby nefungovalo. To javisko má iné zákony, takže to sme potrebovali prepísať do toho 3D. No a takže trošku to majú náročnejšie a myslím si, že by to v takej klasickej hre mali jednoduchšie, lebo by mali viac partnerov na tom javisku a v tej mizanscene by sa mali viac vecí, o ktorých by sa mohli oprieť, ale tu vlastne sú to monológy, sú to monodrámy, monosvety, v ktorých sa oni pohybujú a preto je to trošku náročnejšie, že musia viac ako keby vynaložiť energie na to, aby upútali pozornosť. Ten okamih v závere dnešného javiskového debatenia patril mne. No ja pevne verím, že ten okamih patril mne. Inscenácia, ktorá pribudla do repertoára divadla Jozefa Gregora Tajovského, bude patriť všetkým vám, ktorí máte radi práve a nefalšované umenie. Verím, že sa na toto predstavenie vyberiete a že si tak prostredníctvom hercov pripomeniete tieto známe osobnosti. To je z dnešného javiskového debatenia všetko. Ja sa s vami lúčim. Teším sa na stretnutie opäť na budúce.